Je útorok 12. marca a začínajú správy po slovensky. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová, početní ministri a ďalší členovia vlády položili dnes vence na miesto, na ktorom bol pred 21 rokmi spáchaný atentát na bývalého predsedu vlády Srbska Zorana Đinđića. Bol to prvý premiér Srbska po páde režimu Slobodana Miloševiča a bol jednou z kľúčových osobností politických zmien v roku 2000. Ďalšia delegácia a občania zapálili sviečky aj na Đinđićovom hrobe na Novom cintoríne v Belehrade. Đinđića zabili 12. marca 2003 vo veku 50 rokov pri vstupe do budovy vlády. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová dnes vyhlásila, že na stretnutí s maďarským ministrom zahraničia a obchodu Petrom Siartom budú hovoriť o výstavbe srbsko-maďarského naftovodu, ktorý by mal dĺžku 128 kilometrov a jeho výstavba by stála približne 150 miliónov eur. Naftovod by mal byť hotový do konca roku 2027 a pripravená je už technická aj projektová dokumentácia. Minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesič vyhlásil, že všetky železničné trate vo Vojvodine budú kompletne zrekonštruované a železničná doprava sa o niekoľko rokov stane dominantnou. 108-kilometrový úsek z Nového Sadu do Subotice bude ukončený oveľa skôr, než bolo plánované. Podľa pôvodného termínu mali byť práce ukončené v polovici roka 2025, ale vďaka dynamike prác sa termín posunul naskôr, na koniec roka 2024 a vyzerá to, že práce budú dokončené niekoľko mesiacov skôr. Z Belehradu do Subotice sa pocestuje 1 hodinu a 10 minút. Ako ďalej zverejnil, maďarská strana ubezpečila, že svoj úsek k hraniciam so Srbskom dokončí v roku 2026 a preto v roku 2027 sa bude dať cestovať vlakom z Belehradu až do Budapešti za 2 hodiny a 45 minút, povedal Vesič. Pasové kontroly sa budú realizovať v Belehrade, Novom Sade, Subotici a Budapešti, aby sa nezastavovalo a nezdržiavalo na hraniciach. Ministerstvo vnútra Srbska upozorňuje občanov, že ak dostanú SMS-ku alebo mail, v ktorej sú vyzvaní, aby si obnovili svoje osobné údaje z údajného dôvodu doručenia zásielky alebo platby, v žiadnom prípade netreba otvárať priložené linky ani netreba vstupovať do komunikácie s odosielateľom. Ako vysvetlili z polície, ide o tzv. Phishing správy, ktorých cieľom je získať osobné a citlivé údaje za účelom nezákonne získať majetkové výhody. Ak ste náhodou taký link už otvorili a obnovili ste svoje osobné údaje, ihneď o tom informujte oddelenie pre boj proti vysokotechnickej kriminalite, prípadne špeciálny verejný súd pre vysokotechnologickú kriminalitu Vyššej prokuratúry v Belehrade. Osobné údaje na internete môžete zdieľať len vo výnimočných prípadoch, keď ste si istí, komu to posielate a vopred si overíte totožnosť tých, ktorí takéto údaje vyžadujú. 13-ročný chlapec v dedine Markovac pri Vršci včera po obede vošiel medzi stádo oviec a sekerou zabil 12 jahniat. Po prihlásení tohto prípadu bol chlapec odvedený do klinického centra Vojvodiny na bližšie preverenie jeho konania. Do procesu bolo zapojené aj stredisko sociálnej práce vo Vršci a vyšší verejný súd v Pančeve. Keďže ešte chlapec nedovršil 14 rokov, nenesie za svoj čin trestoprávnu zodpovednosť. Jahňatá patrili majiteľovi domu, v ktorom chlapec žije s rodinou. Prejdeme na príjemnejšie témy. Mnohí mladí ľudia majú záujem o život na dedine a o poľnohospodárske odvetvie a jedným takým príkladom je 25-ročný Nikola Kosanovič zo Starých Bánoviec, ktorý sa sám stará o ovocný sad a vyrába rakiu. Pred 4 rokmi sa rozhodol, že z rodinej záhrady urobí sad. Už od malička sa chcel venovať nejakému svojmu podnikaniu a po ukončení strednej technickej školy sa edukoval na rôznych seminároch a čítal odborné knihy. Dnes má 135 stromov, medzi nimi dominuje slivka, pestuje aj jablká, hrušky, čerešne či marhule. Časť ovocia predá a z väčšiny úrody, s ktorou je vcelku spokojný, vyrobí rakiu. V lani zozbieral až 250 kg sliviek. Práca je namáhavá a treba tu aj investovať. Všetko si vie urobiť sám za pomoci modernej mechanizácie
A aj keď sa naďalej seba zdokonaľuje, čo sa týka chemickej ochrany, tu si nechá poradiť od starších, skúsenejších ovocinárov. Aktuálne ukončil orezovanie stromov a zimné postrekovanie, no vrásky na čele mu robia vyššie denné teploty, ktoré sú nepriaznivé pre toto ročné obdobie, najmä pre marhule. Tie už čoskoro začnú kvitnúť a ak ešte prídu mrazy, môže to poškodiť budúcu úrodu. Nikola od jesene plánuje rozšíriť ovocný sad a svoju budúcnosť vidí tu v spojení s prírodou. Ostaneme ešte pri pestovaní stromčekov a vrátime sa priamo do Starej Pazovy. Anna Podlavická, okrem toho, že je členkou Združenia pazovských žien a má šikovné ruky, ktoré vedia pekne háčkovať alebo robiť ozdoby z papiera technikou zvanou quilling, je aj milovničkou prírody a okrem kvetov sa už vyše 10 rokov venuje aj pestovaniu citrónovníka. Prvú halúsku dostala od svojej známej a odvtedy si sama robí odrezky. Pestovanie vraj nie je náročné. Rastlina potrebuje len dostatok slnka a vody. Viac o citrónovníku si pozriete v relácii S vami a pre vás. A prečo sa vlastne Anna Podlavická rozhodla pestovať práve tento druh exotického ovocia? Že by som nemyslela citróny kupovať. Sa chutnejšie, vôňu majú krajšiu, keď do koláčov sa kladie. Veľmi dobrú vôňu, chuť majú dobrú, inakšiu sa čerstvie, sa ni zvednutie, sa ni prskanie s ničím. To som sa chcela opýtať, že či sú čisto bio? Čisto, čisto bio. Karate klub Mladosť z Novej Pazovy za posledných 5 rokov z priemerného klubu sa vyšplhal medzi špičkové a môže sa pochváliť výbornými výsledkami vo všetkých vekových kategóriách. Na majstrovstvách Vojvodiny, ktoré sa konali v Indii, 6 členovia karate klubu Mladosť získali 3 zlaté, 1 striebornú a 2 bronzové medaily. Zlato si doniesli George Grubič, Áňa Tichonová a Marko Blanuša, striebro Andela Raukovičová a bronz Milorad Kostič a Mária Erakovič. S týmito víťaznými kovmi sa karate klub Mladosť Nová Pazova stal najlepším klubom na seniorských majstrovstvách Vojvodiny a ide o úspech, aký si klub nepamätá už po dlhé 10 ročia. Podľa slov trénera Miloša Raukoviča, tento úspech nie je náhodný, ide o výsledok namáhavého a systematického tréningu. Najnovšie sa členovia klubu pripravujú na najväčší karate turnaj v Srbsku, Zlatý opasok Čáčka, ktorý sa koná 23. a 24. marca, kde bude okolo 1000 účastníkov z našej krajiny aj zo zahraničia. V stredu v Starej Pazove oblačno, po celý deň bez výraznejších slnečných intervalov, teploty od 8 po 12 stupňov a čo sa týka vetra mierne zafúka zo severozápadnej strany. Ešte dve mená, ktoré uzatvoria utorkové správy. Dnes vo Vojvodine slávi sviatok mena Gregor, zajtra Vlastimil. To je na dnes zo správ všetko, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.